našom kanáli. Toto video začneme netradične, nie ako zvyčajne nebýva u nás, že auto začneme prerábať a výsledok na konci. Výsledok je tu. Tí, čo poznáte ma, viete, že je to moje auto, ktoré už mám asi 9 rokov. Začal som ho prerábať, je to skoro presne rok dneska. A je to konečne hotové. Ja som sa nedávno z ním vrátil z dovolenky, takže som nemal čas ani dokončiť videa, ani fotky. Tak teraz sme si na to našli čas. Tí, ktorí ste zvedaví na to, čo vlastne sa na tomto aute všetko robilo a čo bolo na ňom prerobené, tak si video pozrite určite celé do konca. A pre tých, ktorým sa to nechce pozerať a zaujímavé to iba veľmi v rýchlosti, tak v podstate skrátke na to máte bolo robené všetko. Uvažoval som, čo s týmto autom spravím a boli tu možnosti, že budú predať, nechať si ho, neviem čo. A prišlo mi to tak nejak ľúto, že v podstate je to dobré auto, je to všetko z tých mechanických, takže ho prerobím. Bolo také vyťukané. Tak to bolo, že aj iba ho prelakujeme. Potom, že iba ho prelakujeme, vzniklo z toho, že tak dajme mu nové svetla. Takže pre tých, ktorí nevedia vlastne, že aký je rozdiel v tom, tak toto sú svetla z toho novšieho modelu. Vyrábal sa tam vlastne predný nárazník z AMG, tá spodná žiabra. Tieto bočné žiabre sú robené komplet z karbónu. Predná maska je vlastne tá AMG. Predné žiabre takisto karbónové. Je veľký rozdiel medzi tým pôvodným a týmto vlastne, že na starom ML-ku sa tá kapota otvára vlastne s celou maskou. Tu urobené ako dva diely. Bočné zrkadlá sú vlastne takisto z toho novšieho modelu, lebo tu boli také tie škaredé uši. Zavarali sa bočné lišty, ktoré boli na dverách, také retro. Takisto kľúčky išli do karbónu, prahy sú nové, vyrábali sa nové predné blatníky, kde sú komplet z laminátu, menil sa im ten tvar. Ja už som tam predtým síce mal také lemy, ale boli také viac oblejšie, takže chceli sme niečo hranatejšie. Čo sa týka zadnej partie, tak tu tiež prešla velikánska zmena. Kufor v podstate už som mal nejako laminátu vyrobený predtým, ale zapúšťal sa sem tento znak, ktorý pri spiatočke sa takto vyklopí automaticky, je tu kamera. Vyrábal sa nový zadný difúzor. Vlastne celý zadný nárazník, takisto dvojité výfuky, svetielka, všetko, tuto, či odrazky sú použité takisto z AMG modelu. Sú tam vlastne upravené svetla ledkové, vyrábalo sa komplet nové zadné krídlo, zrušil sa zadný stierač. Takisto zadné lemy vlastne sú dorábané, sú rozšírené, upravený tvár oproti tým pôvodným. Kolesá tam v podstate boli, menila sa im farba. Menili sa komplet brzdy, sú tam vlastne brembá, zadný dvojpiestík, vpredu štvorpiestík. Čo sa interiéru týka, tak tu v podstate tiež prebehla obrovská zmena. Komplet celá palubovka, sedačky, dvere, strop, všetko sa čalnilo vlastne do kože, do čiernej alkantary a podobne. Stredová konzola je komplet vyrábaná na novo. Tu boli také pôvodné fukáre, to bude niekde v tom videu. To sa celé odrezalo, išla sem táto veľká multimédia, nie je to žiaden tablet, je to originál rádio. Pôvodné tie tlačítka všelijaké, čo tu boli kolískové, tak sa nahradili vlastne takýmito vypínačmi. Volant je takisto z toho novšieho modelu. Nakoľko ja mám manuál, tak tie lopatky sú mi na dve veci, ale páčil sa mi. A takisto sú robené na mieru budíky, ktoré sú teraz biele, predtým boli čierne s takým žltým podsvietením. Čo sa týka Audia v tomto aute, ono tu už originál bola Bose hudba, príplatková vtedy. Ale furt som bojoval s tým, že tu bolo kazetové rádio, Wexler a podobné blbosti a bolo to ovládané optikou, neexistoval žiaden menič na to, tak sme to vlastne celé vytrhali von. Jediné, čo ostali pôvodné, aké ma všetci odhovárali, nechal som tam pôvodné repráky, napojili sa na úplne nové zosilovače, originál woofer ostal pod sedadlom, prekvapí to hra oveľa lepšie, možno keby boli menené, lebo tých reprakov je tu hodne a nechcelo sa mi to vlastne celé prerábať tie úsytky, takže vlastne komplet kabeláž, ktorá končila v pôvodnom zosilovači. Tak odtiaľ sa vlastne odkabelovala na novo a funguje to a je to vlastne bez zásahu, nemuseli ťahať žiadne nové káble ani podobné veci. Takže idem si zobrať náradie a ideme na to, ideme rozobrať do škrobu. No prešla asi hodina a auto je už momentálne na tom takto. Ešte nás čaká už dosť dielov, ale pokračujeme. No prešli asi ďalšie 4 hodiny a môžeme sa pozrieť, že auto ostalo. Kúchali sme to na kompletku vlastne. Budete robiť nový interiér. Pokračujeme ďalej.
Mám za sebou pár dní rezania a pasovania, ale podarilo sa tam namontovať predné svetlá. No a teraz si vlastne musíme domodelovať k tomu nárazník, ktorý je vlastne z toho novšieho modelu spravený. Ale v podstate nejako to tam sedí. Takže čaká nás ešte veľmi veľa práce, ale niečo z toho asi nakoniec aj bude. Ako to býva zvykom, že obuvník chodí bosý, tak človek, ktorý ľuďom robí auto na svoje, nemá čas. Takže tak ako som pred zimou začal plný elánu robiť, tak teraz som sa konečne zase do toho pustil po nejakých ďalších 3 mesiacoch. A máme auto vlastne v takomto stave. Máme napasované tie svetlá, upravila sa kapota, je tam maska, je na hrubo vyrobený nárazník. Máme blatníky už urobené z laminátu, zavarali sa tie lišty na dverách, tam boli také retro vypuknuté. Blížim sa do finále, mám napasované všetky veci, v podstate a už to treba iba veľa gitovať a vyhľadiť. Tu sú vidné tie nasávače, ktoré sme robili pomocou skénu a 3D tlače. Je tam dozváraná kapota, je vlastne môžem brúsiť a brúsiť. Vyhľadené dvere, kde boli tie lišty. Ešte nás čaká zadná časť, dopracovať a môžeme ísť striekať plnič a dlaku. Kým ja som sa povaloval na dovolenke pri mori, tak Jarko tuto za mňa dokončil tieto nárazníky, takže môžeme ich konečne dať do plničku a pustíme sa pomaličky do lakovania auta. Takže trvalo to síce o hodne dlhšie, ako som si predstavoval, ale auto máme v podstate celé v plniči nachystané na lak, takže obrúsime si to a už len rozhodnúť farbu a ideme lakovať. Nalakovali sme si strechu a predný nosník na čierno, teraz nám to vyschne, olepíme si zase čierne veci a ideme striekať modrú. Mám tu konečne deň, kedy sa táto nekonečná prestavba začne preklapať smerom z kopca. Máme oblepené celé auto a ideme si to konečne nastriekať. Postupne zbytočné dieči, zbytočné ostatné diely a začneme to pomaličky skladať. Takže držte palce. Máme nastriekané, tak ideme sa na to pozrieť. Takže nejako takto to bude vyzerať. Ten lak ešte potrebuje nejakých pár hodín, aby úplne zmatnel. Je to iba tak na dotyk suché. Takže necháme to ešte chvíľku sušiť a potom to môžeme dať vonku.
Nalakované disky sme si boli obuť. Odporúčam najlepší pneuservis v Šamoríne pri Tesku na takéto veci, ktoré máme skúsenosti, že nám ich nedoškrabu. A dokončíme auto, môžeme obúvať. Dám. Postavujem nám posledné diely skladačky, poskladať predný nárazník a pozapájame výfuk, ešte drbne nejakú elektroniku a ide sa. Ak sa vám toto video páčilo, určite budem rád, ak nám dáte odber, alebo prezdieľate, alebo dáte aj like. Čo sa týka našich videí, tak na našom kanáli určite neuvidíte každý týždeň nové video s hociakým obsahom, ale my sa snažíme dávať obsah ani nie poučný, ani nie, aby to bolo do kvantity, ale niečo, čo si myslíme, že to na Slovensku není, a ukázať ľuďom to, že vôbec dajú sa robiť takéto veci a že je možnosť takto, takže keď niečo podobné chcete postaviť, kľudne sa určite ozvite a určite vieme niečo vymyslieť.